Zahrajeme si takú túru a... Ja som to mal a keď som natáčal. A túto hra je strašne dobrá. A ja som to hre aj profík. OK, tak toto sa nepočíta. Aj toto. To je tak na 10. alebo 5. pokus. Čo reklama? To nás zabije. Pritoč. Yes, ja som našiel spôsob, aký ani neviem aký, ale proste som našiel spôsob. Nelaguj sa, prosím ťa. Yes. Yes. To je hudba. B. OK, tak. Ukážem tú lepku na tomto najťažšom. Že táto lepka bude také ťažké. A ja nebudem hrať, to je ťažké. Ja budem najlepšie. Na prvý pokus to nedám. To nedám. OK, tak vám ukážem. Keď sa mi to podarí. Kašle na to, prosím, idem sa zahrať. Čo je toto? Čo? Ja to môžem zničiť? Čo sa tu dostane? He? Kotulaj sa kotulaj. Odnova! Prosím, Boha nebesa. Konečne! Ne. Kašem na to! Tak sa vidíme u druhého videa. Keď zistím, ako sa to vlastne vypíne.